je mladá. Mám rád tie chvíle, keď tóny hľadá. Dáš za oknom pohár vína, dnes sa u nás nezhasína. Mám rád tie chvíle, keď noc je mladá. Mám rád deň a dlodí správnych ľudí. Mám rád, keď nezvoní ráno budí. A len tak ležať na Floride, v tom sa vyznám, to mi ide. Mám rád ten východ ľudí. Ja viem, sebe rozvítek je. Žiadne krízy, môj brat, take it easy. Alright. Na tomto mieste sa v našom muzikáli Atlantida rozprávame o tom, čo máme radi. Čo máš rada, prosím ťa? Ja mám rada kabelky a topánky. Wow. A ty? Ja mám rada, keď ľudia dotiahnu veci do zdarného konca. Výborne. Radka, a ty? No ja mám rada futbal. A kompy. A keď mi vychádzajú všetky simulácie no keď som online. Keď si online. Hej, a ja mám ešte rada prstenie. Ty už si rozprávala. A teraz všetci. Ja viem, sebe rozvítek je. Žiadne krízy, môj brat, take it easy. Alright. Tak, teraz sa povedz, čo máš rád ty. No určite, a vy sa mi budete smiať. Nikto sa ti nebude smiať. Dobre, tak ja by som chcel byť spevák. No, ale počkaj, nie taký ten rockový, ale taký pohodiak s gitarou. Dobre, gitara. Aha, gitara. A ešte by som chcel taký ten anglický humor. Máš ho mať. No tak dobre, alright. No tak ja vás poprosím, vokalistky. A teraz chcem Láca Lučeniča. Jedného tu máme, Lacko. Ahoj, Láco, ja ťa zdravím. A teraz chcem fanúšikov. Ale ja chcem viac fanúšikov. Oveľa viac fanúšikov. Ja chcem zlatého Slávika. Mám rád ten príchod, rád deň sa rodí. Mám rád, som kapitán hvieznych lodí. Čo nás čaká, netušíme. Cesta aká v mle a dyme. Mám rád ten príchod, rád deň sa rodí. Deň sa rodí. Alright. A viete, čo mi raz povedal božský Karel, keď som ho porazil Slávikovi? Čo? Mne to nevadí. Ja mám doma Slavíku celou špírku.